Milí diváci, vítam vás pri sledovaní relácie Bez klopania, ktorú pre vás aj tento raz pripravuje televízia Lokál. Pôvodne sme síce zamýšľali, že téma tejto relácie a aj hostiami tejto relácie bude niekto iný. Situácia sa však kúsok zmenila pre opakované nejaké komentáre, ktoré sú publikované na internete. Preto sme sa rozhodli v našej televízii na tieto komentáre nejakým spôsobom reagovať. Nie my teda konkrétne, ale primátor mesta Rimavská Sobota, doktor Jozef Šimko, ktorého týmto vítam v štúdiu. Vítajte, pán primátor. Ďakujem pekne, pekný deň. A pretože prvá časť týchto otázok alebo týchto komentárov sa týkala čerpania eurofondov, alebo teda získavanie prostriedkov z mimorozpočtových zdrojov mesta, čiže čerpanie eurofondov aj určitých grantov, tak pán primátor doviedol si so sebou aj posilu, čiže človeka, ktorý je zodpovedný za sledovanie týchto výziev, a to je vedúca odboru rozvoja mesta, inžinierka Evka Muráriková. Pekne vítaj. Pán primátor, v tejto prvej časti by sme sa teda venovali získavaniu prostriedkov z mimorozpočtových zdrojov, za ktoré už na internete odznelo viacero kritických poznámok. Aká teda je situácia za volebné obdobie, ako ste sa vystali primátorom, čiže od toho roku 2010, akým spôsobom mesto a koľko sa podarilo teda tých prostriedkov do pokladne mesta Rimavská Sobota získať a z akých zdrojov? Áno, pán redaktor, hovoríte, že niekoľko kritických pripomienok. No, nie je to celkom na mieste tieto kritické pripomienky, pretože tak ako ostatné okresy, okresné mestá a iné mestá v rámci celej Slovenskej republiky, my, mesto Rimavská Sobota, sa snažíme získavať eurofondy na rozvoj nášho krásneho mesta Rimavskej Soboty. My sme pripravili tento materiál. Tento materiál predkladáme na zasadnutie mestského zastupiteľstva, ktoré bude až mesiaci december 2016. To znamená, s týmto materiálom sa oboznámia všetci poslanci mestského zastupiteľstva. Bude tento materiál samozrejme na stránke mesta Rimavská Sobota, takže i tí naši kritici môžu to prečítať. Hneď v úvode, ak dovolíte, tu je taká tzv. Informatívna správa o stave vypracovania a realizácie projektov. My sme si dovolili pripraviť materiál, ktorý hovorí o tom, že za posledných 6 rokov, odkedy som primátorom mesta Rimavskej Sobote, koľko miliónov eur sme získali z eurofondov na rozvoj mesta a zase porovnaní s ďalšími 6 rokmi, teda od roku 2005 až do roku 2010. Treba tu však jednu vec povedať, pán redaktor, že áno, eurofondy sa čerpajú. Eurofondy sa čerpajú v rámci celej Slovenskej republiky na 52 až 53%. To znamená, že tu je obrovský problém. Milióny zo strany, to znamená z rozpočtu Slovenskej republiky, sypeme do Bruselu, ale naspäť tie finančné prostriedky neprichádzajú. A tu je ten najväčší problém. Ja si dovolím otvorene povedať, že zrejme zo strany vlády je venovaná tejto otázky skutočne minimálna pozornosť, pretože nenaučia samosprávy čerpať a vyhotovovať projekty, ktoré v podstate by slúžili pre tento okres. No, samozrejme, že teda my máme oddelenie, ktoré sa zaoberá s čerpaním eurofondov, sledujú jednotlivé výzvy, ktoré sa vydávajú v rámci jednotlivých rezortných ministerstiev. Má tu pod kontrolou práve pani inžinierka Muráriková, ktorá si dovolím povedať, že sleduje každú jednu výzvu z jednotlivých rezortných ministerstiev a my ako mesta Rimavská Sobota samozrejme vyhotovujeme tie projekty a snažíme sa získať čo najviac finančných prostriedkov. Za obdobie od roku 2011 až do roku 2016, do dnešného dňa, celkové mesto ako také sme vyhotovili celkom 58 projektov, ktoré projekty boli podané na jednotlivé rezortné ministerstva. No bohužiaľ schválených projektov bolo len 23. Celkové za obdobie týchto 6 rokov, teda od 1. januára 2011 až do dnešného dňa, mesto Rimavská Sobota získalo celkom 2 066 214 eur. To znamená, že celkové 62 milióny bývalých československých korún. Ak dovolíte, rozveniem to na jednotlivé roky. V roku 2011 to bolo 137 000 eur, v roku 2012 bolo 1 061 000 eur, 2013 to bolo 444 000, 2014 107 000, 2015 85 000, no a v roku 2016 to bolo až teda 230 500 eur. Treba to poznamenať aj toľko, že áno, eurofondy sa čerpali aj od roku 2005 až do roku 2010, len bohužiaľ tie finančné prostriedky v niektorých prípadoch vyšli na zmar.
Ja len poukážem na jednu konkrétnu vec. Je tu 1 513 000 čerpaných práve na rekonštrukciu základnej školy na ulici Družstevnej, kde tieto finančné prostriedky v kvázi úvodzovkách boli preinvestované, len treba dodať aj toľko, že my sme ešte z rozpočtu mesta Rimavskej Soboty teda platíme na úver, ktorý sa zobral práve na dofinancovanie výstavy tejto základnej školy. Pán redaktor, jedná sa okolo 600 000 eur, to znamená ešte v tom čase bolo 18 miliónov slovenských korún. Ja si tu otvorene dovolím povedať pred vami, tu je pani Monáriková, tých 18 miliónov korún v tom čase ešte boli slovenské koruny, neboli zabudované. Možno, že urobili sa nejaké by som povedal, výkupové práce práve na tejto škole za účelom zabezpečenia statiky tejto budovy a 600 000, to znamená 18 miliónov slovenských korún vyšlo na zmar. Takže ono sa takto čerpali eurofolby. Takže, ako som povedal, za tých 6 rokov sme čerpali 2 66 000, mám taký pocit, nie je to také najhoršie. V porovnaní s inými mestami, pán primátor, tu na okolí, tá suma sa zdá byť celkom pekná, ale sú mestá aj úspešnejšie. Pani inžinierka, v čom je asi ten najväčší zádrhel, že máme menej ako 50% úspešnosť teda tých podaných projektov z 58-22? V každom prípade, pokiaľ podávame projekty do jednotlivých výziev, projekty sú spracované v zmysle podmienok, ktoré sú dané výzvy a takisto sú tam všetky náležitosti priložené, ktoré v rámci tej výzvy sú požadované. Jednoducho, mnohokrát sa nám stane, že dostaneme vyrozumenie, že nebolo vo výzve dostatok finančných prostriedkov, preto náš projekt nemohol byť podporený. Alebo možno je to aj tým, že Rimavská Sobota, aj keď je okres s vysokou mierou nezamestnanosti, aj tak tá podpora nie je mierená práve do týchto okresov. A mnohé okresy sú úspešnejšie práve pri niektorých grantových výzvach. Sú dva druhy teda získavania týchto finančných prostriedkov. Vieme, koľko bolo získaných z eurofondov a koľko bolo z grantov za toto minulé obdobie? Máme to presne rozpočítané podľa jednotlivých projektov, ktoré sme podávali. Cirka tých 60% je z prostriedkov Európskej únie a 40% je zo štátnych dotácií alebo z iných grantových možností. V predchádzajúcom období do roku 2010 čerpanie tých eurofondov takisto pokrývalo po príchode pána primátora do funkcie a zmenách, čo sa týka poslaneckého zboru, sa systém sledovania víziev výrazným spôsobom obmenil. V čom teda tá obmena bola a akým spôsobom sa teda tie výzvy sledujú teraz? V dnešnej dobe je to tak, že pokiaľ je vyhlásená výzva v rámci niektorého operačného programu, tak my automaticky elektronicky dostávame oznámenie o tejto výzve. Samozrejme, že tú výzvu prerokujeme a či vôbec mesto je schopné sa uchádzať o tieto finančné prostriedky, či sú pripravené projektové dokumentácie a či vôbec v rámci tej výzvy je oprávneným žiadateľom. Pokiaľ áno, že splníme tieto podmienky, pripravia sa všetky náležitosti tak, aby ten projekt mohol byť podaný v rámci grantovej výzvy. Pokiaľ mám dobré informácie, väčšina miest, alebo teda aj väčšina obcí nejakým spôsobom má vytvorený nejaký zásobník projektov, alebo teda predbežných projektov, aby dokázali reagovať na výzvy, ktoré vychádzajú v nasledujúcom období. Máme podobný systém vypracovaný aj my? Samozrejme, keď sme pripravovali program hospodárskeho a sociálneho rozvoja mesta na programovacie obdobie 2014-2020, v tomto sme stanovili priority, v akých sa bude mesto orientovať a do akých operačných programov sa budeme zapájať a čo sú vlastne tie prioritné akcie, ktoré by sme chceli riešiť. Spôsob, alebo teda kvalita vypracovaných projektov určite zohráva určite rozhodujúcu úlohu pri schvaľovaní týchto projektov. Máme vytvorený dostatočne kvalitný tím pracovníkov, ktorí dokážu spracovať tie projekty na takej úrovni, aby to bolo priechodné nie len pre Európsku úniu, ale dajme tomu aj pre naše orgány. Po tých 10-ročných skúsenostiach, čo máme, tak tie jednoduchšie projekty nie je problém skombinovať a podať tak, aby boli v súlade so všetkými podmienkami. Pokiaľ sú výzvy komplikovanejšie, väčšinou to nechávame na autorovú organizáciu, čiže vlastne si vyberieme organizáciu, ktorá nám s prípravou pomôže a vlastne podávame ten projekt spoločne. Pán primátor, akým spôsobom ešte je možné skvalitniť prácu tohto útvaru, aby sme to percento úspešnosti, ale dajme tomu aj čerpania tých prostriedkov
mali na vyššej úrovni. Pán redaktor, tu treba povedať jednu zásadnú vec. Ak nemáte kontakty hore, v centre Bratislavy, tak verte mi, tá úspešnosť je oveľa nižšia ako v tých okresoch, kde okresy majú svojich poslancov v Národnej rade, alebo teda funkcionárov na jednotlivých rezortných ministerstvách. Povedzme konkrétne. Slovenská republika, čo sa týka, by som povedal, trestnoprávnej zodpovednosti, alebo skúste zamyslieť, korupcia na Slovensku prekvitá. Podľa istých ukazovateľov Slovenská republika, čo sa týka korupcie, sme na 2. mieste. Bohužiaľ, orgány z centra Bratislave s tým nič nerobia. Pán redaktor, dneska je konkrétna situácia taká, ak nedáte 10, 15, 20%, tak máte obrovský problém získať nejaké finančné prostriedky na konkrétny projekt. Pozrite sa, ako to riešia v Rumunsku. V Rumunsku je, že polovica vlády pozatváraná. Je zavretý už aj bývalý predseda vlády. To znamená, Rumúni to chytili za správny koniec, však akurát pán Sulík o tom hovoril, chytili to za správny koniec a riešia konkrétne centra. Pán redaktor, ja vám konkrétne poviem, napríklad, my sme dali na projektovú dokumentáciu napríklad na krytý bazén v rekreačnej oblasti Kurenec v roku 2005 celkom 4 milióny slovenských korún. Dali sme 1 560 korún na bazén, ktorý mal byť vybudovaný vedľa záhrady 1. mája. Pýtam sa, čo sme s tým získali? Mesto Rimavská Sobota vyplatilo 4 milióny na Kurenec na krytý bazén, vyplatili sme 1 560 projektantovi práve na bazény povedľa krytej plavárne a teraz dodnes mi ležia tie projekty dole, teda v šuflíkoch mesta Rimavskej Soboty a dovolím si povedať, že teda sú neúspešné. Takto dovolím si povedať, že v tisícovej hodnote ležia v šuflíkoch mesta Rimavskej Soboty, to znamená, my sme vyhotovili projekt, to ešte bolo za pána primátora Cifruša. A výsledok je taký, že bohužiaľ sme nedokázali uhrať. Ja viem, že ani vláda, ani za pána Cifruša, ani za mňa nie je naklonená okresu Rimavská Sobota, takže samozrejme vec, jednoznačne si dovolím otvorene povedať, sú to ľudia, ktorí riešia tieto projekty, ale kým nemáte tam hore krstného otca, verte mi, bez úplatkov europrojekty nezískate. A to je ten problém, že v niektorých prípadoch takto dopadne aj mesta Rimavská Sobota. A mňa, pán primátor, zaujala tá prvá časť vašej odpovede, keď ste povedali, že je to o ľuďoch a o kontaktoch. A síce vy ste viackrát na zasadnutí mestského zastupiteľstva vyzvali poslancov hlavne za strany, ktoré sú vo vládnej koalícii, aby nejakým spôsobom zalobovali u tých svojich, ktorí sú teraz pri kormidle, zo strany poslancov, ale teda aj funkcionárov okresného úradu a ostatných organizácií asi veľká ochota v tomto smere nebola. Nedá sa spoľahnúť teda na tú. Pán redaktor, treba sa na to takto pozerať. Primátor mesta Rimavskej Soboty alebo ktorýkoľvek primátor, či primátorka Lučenca alebo Tornaly, oni riešia svoje vlastné problémy. Ale je tu funkcia, ktorá sa volá tak, že vysunutá ruka vlády. Samozrejme, pána Čižu ja nemôžem zatiaľ kritizovať, lebo možno, že si 2 týždne aj s cestou. To znamená, že ja som osobne presvedčený, že sa zapojí do pomoci aj mestu Rimavská Sobota. To znamená, že ako člen vládnej strany by som povedal za Mostit, pomôže aj primátorovi, aj mestu Rimavská Sobota, aj ostatným obciam. Pán redaktor, no, sa zamyslíte, čo sa stalo napríklad pri tých kamerách v rámci okresu Rimavská Sobota. Zavreli nám 9 starostov. Uvidíme, čo z toho bude. Nekorektné, neférové, odviedli ich v putách. Ja si dovolím povedať, že to ani v najposlednejšej krajine neurobí štátna moc, že takto rieši pracovníkov, teda starostov, ktorí boli volení občanmi okresu a teda jednotlivých obcí v rámci okresu Rimavská Sobota. A toto sú tie problémy. Bohužiaľ dneska, ja si to dovolím otvorene povedať, že pokiaľ nedáte, nemáte. A ja do tej hry neidem, pretože určite nebudem riskovať trestné stíhanie z jednej, ale z druhej strany. Pozrite sa, ak teda hovoríme o tých projektoch, zoberme Hnúšťu, zoberme Lučenec, zoberme v podstate napríklad aj Tornalu. Áno, každý hovorí, že teda v podstate projekty sypú sa krížom krážom, lenže tá nezamestnanosť je taká istá v Lučenci, v Rimavskej Sobote, aj v Hnúšti, aj v Tornali. Pán redaktor, nože sa zamyslí, aká je situácia. Ja som hovoril s vysoko postavenými ľuďmi priamo z mesta Tornale, ktorí hovoria, áno, vyzdvihujú Tornalu. Pán redaktor, polovica žien v meste Tornala chodí za hranice Slovenskej republiky a jednak v Rakúsku, jednak v Nemecku chodia čistiť, upratovať staré tetušky a utierajú im zadky. Toto není riešenie. Bohužiaľ táto obdobná situácia je v Lučenci a v každých mestách.
Zoberte si jeden materiál, ja vám teraz momentálne ukážem. Najzadlženejšie mesta v rámci Slovenskej republiky, to je štatistika, písali o tom napríklad aj teda v Novom čase, kde na prvom mieste je, pre vašu informáciu, Žilina, druhé najzadlženejšie mesto na Slovensku je Brezno a tretie je Lučenec. Samozrejme, že pani primátorka si dovolím povedať, že robí si svoje povinnosti čestne a svedomite, lenže bohužiaľ tu je výsledok. Mesto Rimavská Sobota sme takto boli vykazovaní pred 5 rokmi. Pán redaktor, furt o nás písali, že sme jedno z najzadlženejších miest v rámci Slovenska. Dneska Rimavská Sobota nie je zadlžené. My máme 33,6% zadlženosť, kým Lučenec má skoro 50%. Takže ono, samozrejme, z ktorého uhla pohľadu sa na to pozeráte. Ale pán redaktor, my už nepozerajme sa na eurofondy, ktoré budú pozerať v roku, myslím, programovacie obdobie 2013-2020, ak dobre hovorím. Ale my zvažujeme priamo vo vláde Slovenskej republiky pomôcť vlastnými silami a prostriedkami. Pre Boha, nedonášajme na naše územie, do Rimavskej Soboty, na územie Slovenskej republiky, zemiaky z Poľska, paradajky z Francúzska, z Nemecka, z kadetade. Skúsme uvažovať nad tým, ako budeme v podstate produkovať. A my na to nepotrebujeme eurofondy. Dá sa to vyriešiť aj s vlastnými silami a prostriedkami v rámci celej Slovenskej republiky. Otázku zadlženosti a pán primátor sa vrátime ešte v dneskej diskusii kúsok pozdejšie, ale využijeme ešte prítomnosť pani inžinierky tu na štúdiu. Ako to teda vypadá ešte v ďalšom programovacom období, teda do roku 2020? Aké výzvy môžeme očakávať a čo z toho vlastne môže Rimavská Sobota konkrétne ako mesto získať? My sme vlastne uvažovali práve s regionálnym operačným programom, kde môžeme dobudovať infraštruktúru mesta. Tu sme práve uvažovali s dobudovaním materských škôl, ktoré máme na území mesta, pretože tie treba naozaj zateplíť a skultúrniť prostredie, v ktorom sú vychovávané naše deti. Plus naozaj opraviť mesto, aj keď niečo už robíme vlastnými silami, či už jednotlivé námestia, ale pokiaľ by sme vedeli získať finančné zdroje z európskych fondov, určite by to mestu pomohlo. Vieme, dajme tomu v tomto programovacom období, či aj v tomto smere sa chystajú nejaké výzvy, či už... Chystajú sa, už momentálne aj sú vypísané výzvy práve na rozšírenie kapacít materských škôl. Takže my sme sa zapojili už v minulom roku, že sme rozšírili kapacitu škôlky na ulici Rožňavskej. Momentálne pripravujeme Dúžavskú cestu, aby tu sme rozšírili práve kapacitu tohto zariadenia. Takisto pripravujeme zberný dvor v rámci operačného programu Životného prostredie, pretože momentálne využívame ako zberný dvor súkromnú spoločnosť Brandner, ale radi by sme boli, aby mesto tieto služby mohlo poskytovať v rámci vlastnej réžie. Čiže tiež výzva už bola vyhlásená, ale ju zrušili, takže momentálne čakáme na novú výzvu, aby sme sa mohli zapojiť, pretože na to už máme všetky materiály pripravené. Ešte pre vás, pani inžinierka, posledná otázka, ktorá sa týka vlastne možnosti získavania prostriedkov z iných zdrojov. Rozhodnutia pána primátora, na základe toho potom aj poslaneckého zboru, asfaltovanie ulic a chodníkov bolo viac menej vykonávané z úveru, alebo teda z hotovosti mesta Rimavská Sobota. Za posledné obdobie od roku 2010-2016 nebolo možné získať tieto prostriedky, dajme tomu aj z týchto mimo rozpočtových zdrojov? No, treba podotknúť, že sú tieto grantové výzvy rozdielne pre mestá a rozdielne pre obce. Čiže tu máme ten problém, že kým obce mohli asfaltovať z programu rozvoja vidieka, kde sú obyvatelia do tých 10 000 obyvateľov, alebo v rámci miestnej akčnej skupiny do 20 000 obyvateľov, na mesto Rimavská Sobota sa tieto grantové výzvy nesťahovali. Tým pádom nebolo možné žiadať o finančné príspevky práve z týchto grantov. Takisto ako aj detské ihriská, naozaj v mnohých obciach si pomohli tým, že realizovali detské ihriská, ale zase pre mestá tieto grantové schémy nie sú. Aj keď musím sa pochváliť, že podarilo sa nám získať finančné prostriedky z nadácie SPP a vybudovali sme ihrisko na Chrenovisku práve z týchto cudzích zdrojov. Dobre, pán primátor. Pani inžinierka, ešte pán primátor? Áno, vy ste naznačili, že v podstate asfaltujeme z úverov. No, nie je to celkom tak, pán redaktor, pretože viete veľmi dobre, že na výjazdovom zasadnutí vlády v Poltári ako okres ako taký sme dostali 1 000 000 eur. 1 000 000 eur sme rozdelili, to znamená, že dostali to na severe, Hnúšť, Tisovec, jednotlivé obce. A samozrejme dostala aj Rimavská Sobota. Bolo to, myslím, 450 000 eur. To znamená, že tie finančné prostriedky sme použili. Ale, pán redaktor, pozrite sa, tu je problém v čom?
Áno, my sme mali 6,5 miliónov eur úveru, keď som prevzal mesto. Teraz máme 4,5 milióna eur úveru i napriek tomu, že tú sumu napríklad minulé, čo sme zobrali úver, tých 680 000 plus ďalších 400, my sme zobrali úver na ďalšie asfaltovanie. To znamená, my i napriek tomu, že bereme úver, ale znižujeme úverové zaťaženie mesta Rimavskej Soboty. A keď niekto tvrdí, že zaťažuje mesto, tak nemá pravdu, pretože tá situácia je úplne iná. My sme za tých 6 rokov znížili úverové zaťažnosť mesta o tie 2 milióny eur. Takže samozrejme, samotné mesto, či je to samospráva obecná, alebo teda mestská, jednoznačne tie finančné prostriedky môžeme odkiaľ čerpať. Od daní od obyvateľov, podielové dane, alebo teda eurofondy, alebo úver. To sú 4 zdroje, ktoré môžeme použiť. Ale mám taký pocit, že zrejme občania to pochopia, že áno, tí funkcionári mesta Rimavskej Soboty samozrejme spolu aj s poslaneckým zborom dobre sme hospodárili, pretože klesli sme za 6 rokov o 2 miliónový úver. Dobre, pán primátor, tak by sme uzavreli túto tému, čo sa týka získavania alebo možnosti získavania prostriedkov z mimo rozpočtových zdrojov. Poďakoval by som sa pani inžinierke Evke Murárikovej za návštevu štúdiu a za fundované odpovede k týmto témam a snáď sa nám bude v tom nasledujúcom programovom období dariť o kúsok lepšie. Ďakujem pekne aj ja, pekný deň želám zatiaľ. Pani inžinierka Muráriková už odišla a vy, keď sme pripravovali túto reláciu a rozhodli ste sa reagovať na tieto komentáre, ste vyzvali jednotlivých komentujúcich, aby prišli konkrétne a posadili sa sem a dokázali tvárou v tvár aj osobne vyjadriť tieto svoje výhrady. V niektorých prípadoch si dovolím povedať aj útoky na vašu osobu a teda aj konkrétne na vedenie mesta Rimavská Sobota. Čakali sme 15 minút, nikto neprišiel, pán primátor, boli pripravené dokonca aj kreslá pre týchto ľudí. A z toho dôvodu, aby sme teda nejakým spôsobom učinili nejaké informovanosti zadosť, sme sa teda rozhodli, že ja prevezmem funkciu nejakých tých nikov a pripravil som otázky, ktoré vlastne vyplynuli z tejto internetovej diskusie. Pán primátor, začal by som od konca. Poslednou témou, ktorá teraz v poslednom období rezonuje medzi ľuďmi, je súd, ktorý ste prehrali s bývalou zamestnankyňou Mestského úradu z oddelenia financií, potom ako bola dokázaná istej pracovníčke z prenevera, pokiaľ viem, 68 000. Hoci predtým ste tvrdili, že tento spor v žiadnom prípade teda neprehráte. Krajský súd rozhodol, vlastne potvrdil verdikt okresného súdu a tento spor sme prehrali, pán primátor. Vaša reakcia na to? Samozrejme, ďakujem pekne za túto otázku, však sme na to prišli, aby sme to odkonzultovali. Mrzí ma to, že moji priatelia v úvodzovkách samozrejme, že neprišli semka do horúcich kresiel, že by sme si tu otvorene z očí v oči vydiskutovali tieto problémy, ktoré trápia ich a ktoré trápia treba aj niektorých občanov, aj samotné mesto Rimavská Sobota. Takže mám svoj názor na týchto ľudí a mám taký pocit, že asi zrejme s týmito ľuďmi sa vôbec neoplatí zaoberať. Sú to bezcharakterní ľudia, ktorí vedia podrážať, mnohí urážať, len anonímne na rôznych internetových stránkach. No ale teda poďme k tej otázke, pretože aj včerajšieho dňa som sa vyjadroval v jednotlivých televíziách, v 3 televíziách práve k otázke tohoto sporu, čo sa týka pani Švarcová, Vargicová a mesto Rimavská Sobota. Takže ja si dovolím konkrétne vysvetliť občanom mesta Rimavskej Soboty, že o čo vlastne ide. Prečo vlastne došlo k tomu, že došlo k okamžitému prepusteniu pani Vargicovej z funkcie ekonomky na odbore školstva. V lani mesiaci október 27. pani Vargicová informovala pána viceprimátora, že áno, došlo v podstate úniku finančných prostriedkov z odboru školstva vo výške 68 000 eur, a že teda bývalá pracovníčka, konkrétne pani Švarcová, tak to už nie je tajomstvo, to je už pravda, že preposielala finančné prostriedky na konto svojej dcery a celkové to bola suma za obdobie 1,5 roka komplet 68 000 eur. Keď ma informoval o tom pán viceprimátor aj s pánom prednostom, samozrejme následujúceho dňa som zvolal operatívnu poradu, kde som pozval celkom 8 pracovníkov mesta Rimavskej Soboty, od ekonómka, od zástupcov, od prednostu a tak ďalej. Bolo nás tam teda 8 a bola tam aj pani Vargicová, kde som ju požiadal, že prosím vás, pani Vargicová, informujte vedenie mesta, aj ekonómov, aj celé vedenie mesta, čo sa vlastne stalo. Pani Vargicová svojvoľne jednoznačne nám poukázala na to, že áno, že v mesiaci marec 2015, to znamená ešte v roku 2015,
ju navštívila ekonómka z istej základnej školy, ktorá požadovala finančné prostriedky, že jej finančné prostriedky na školu neboli zaslané. Pani Vargicová to preverila, zistila jednu vec, že v 2 prípadoch pani Švarcová preposlala si tie finančné prostriedky, ale nie na túto základnú školu, ale preposlala na konto svojej dcery. Jednalo sa o sumu 4470 eur. Ale pokračovala ďalej. My 2 ženy, to znamená pani Vargicová a pani Švarcová, sa dohodli, že tieto finančné prostriedky, aby z toho nebol cirkus, vráti späť do konca júna na konto odboru školstva mesta Rimavskej Soboty. A keď som jej dal otázku, prečo neinformovala vedenie mesta, mňa ako primátora, viceprimátora, prednostu, vedúceho odboru, jednoznačne odpovedala, že ona má sociálne cítenie, vie, aké problémy má pani Švarcová a teda jedným slovom 2 ženy sa dohodli a peniazy vrátia späť na konto odboru školstva a vykážu vrátené peniaze, že to je omyl, že je to mylná platba. Keď som jej dal otázku, pani Vargicová, však vy ste ma prečo informovali? Však vy ste mohli zachrániť ďalších 27 000 eur. Problém ale v čom? Je skutočne pravdou, že tá mylná platba je vykázaná v 2 prípadoch, čo pani Švarcová poslala finančné prostriedky na konto odboru školstva, lenže problém je v tom, že ona naďalej okrádala odbor školstva s finančnými prostriedkami len s tým rozdielom, že neposielala peniaze na konto svojej dcery, ale už posielala peniaze na novozaložené konto na svoje meno. Problém je ďalší v čom? Bola to práve pani Vargicová i vedúca odboru, ktorá podpisovala, to znamená odobrovala tieto presuny finančných prostriedkov v celkovej výške, dobre počujete, tých 68 000 eur. To znamená, tu už tým skutkom, že nás neinformovala, že súhlasila s tým, že vráti z peniaze späť na odbor školstva, že to vykážu a mylná platba, už tu je dôvodné podozrenie, že dopustila sa trestného činu pomoci k trestnému činu z prenevery podľa paragrafu 213 odseku 1 až 3 trestného zákona. S týmto sa zatiaľ vyšetrovateľ nezaoberal. A tu je ten najväčší problém. Ja som tento materiál predložil pred poslanecký klub, predložil som to odborovej organizácie, jednoznačne predseda odborov sa vyjadril, tu nie je o čom okamžite zrušiť pracovný pomer, takisto sa vyjadrili všetci poslanci, ktorí boli u mňa v kancelárii, tu nie je o čom jednoznačne tá pani hrubo porušila pracovnú disciplínu a tým pádom okamžite prepustenie. To znamená, prejednal som to. Áno, na základe týchto stanovísk z rozhodnutia vedenia mesta som ju prepustil. Pán redaktor, nechápem jednu vec. My sme sa v podstate odvolali jednak na okresný súd, jednak na krajský súd. My sme žiadali vypočutie všetkých 8 ľudí, ktorí boli na tej pracovnej operatívnej porade, kde sa pani Vargicová jednoznačne vyjadrila, že áno, v mesiaci marec zistila, že chýba 4470 na základe toho podnetu tej ekonomky, ona neurobila nič. Už to je hrubé porušenie. Vyjadrila sa nikto, či okresný súd, či krajský súd, nevypočul ani jedného človeka z mesta Rimavskej Soboty. Ani mňa ako primátora nevypočul ani tých ľudí, ktorí boli na tej operatívnej porade. A dovolím si povedať, že to nie je súdne rozhodnutie, či okresné, či krajské, toto je politické rozhodnutie. Preto som sa jednoznačne rozhodol, že samozrejme ideme ďalej, pán redaktor, ideme ďalej. To znamená, že dáme dovolanie, musí to robiť advokát na Najvyšší súd Slovenskej republiky. Teraz zopakujem to, čo ste v úvode povedali, tento spor mesto Rimavská Sobota neprehrá. A pani Vargicová tie peniaze, ak jej budeme musieť dať cirka tých 6500 eur, bude musieť vrátiť do rozpočtu mesta Rimavskej Soboty. Takže toto je holá skutočnosť. Samozrejme, pani Vargicová sa teraz momentálne čistí, ale nesie najväčšiu vinu na tom, že v podstate tie finančné prostriedky neboli zastavené a boli v podstate odobrovala, presúvala s jej podpisom, v podstate sa to riešilo. Pán redaktor, ešte jedna myšlienka. Robíme audit každý rok. Auditor ku koncu roku 2015 nezistil žiadne pochybnosti. Robila to šikovne, však to bola odborníčka a jednoznačne si dovolím povedať, a to na obranu pani Švarcovej, že pokiaľ by ona nemala tú dopravnú nehodu s následkom smrti 2 ľudí, dovolím si povedať, tá žena by v živote tento skutok, tento trestný čin nespáchala. Takže teraz si našila búdu, za jeden skutok je už odsúdená na 2 roky a teraz je vyšetrovanie, ale bohužiaľ jej zdravotný stav nedovoluje momentálne výsluh. Situácia je taká, že ju čaká možno, že oveľa viac rokov. Pán primátor, nepatrí sa mi komentovať akékoľvek rozhodnutie súdu, ale v prípade, že ani na najvyššom súde mesto neúspeje, akým spôsobom vlastne potom bude vyvodená voči mestu zodpovednosť, alebo akým spôsobom vy chcete vyviesť potom zodpovednosť za to, že sme tento spor prehrali? Ja vám jednu vec poviem, že ešte tento spor není prehratý.
Ideme ďalej na Najvyšší súd. Keby nebodaj sa stalo, že opäť dajú pravdu pani Vargicovej, i napriek tomu, že odborári súhlasili, v podstate vedenie mesta, poslaneckého ľudu všetci súhlasili, jednoznačne sa vyjadrili, že to je hrubé porušenie pracovnej disciplíny, tu kto nesie najväčšiu vinu na tom, že tie finančné prostriedky unikli z odboru školstva? V prvom rade je to pani Vargicová a druhý, čo podpisoval, bol to bývalý vedúci odboru školstva. Títo ľudia na tom nesú zodpovednosť. Ak by som tento spor mal prehrať ako mesto, jednoznačne si dovolím povedať, že tento štát nie je právnym štátom, pretože tu je jednoznačne preukázané hrubé porušenie pracovnej disciplíny zo strany pani Vargicovej. Už o tom otvorene môžeme hovoriť, však sa to medializovalo, včera to bolo myslím na Jojke, dneska večer to bude o 5:00 na televízii Markiza, takže to už nie je čo zakrývať. Toto je holá skutočnosť a tento spor, ak prehrám, tak Slovenská republika nie je právnym štátom. Pán primátor, toto je jeden personálny problém, ktorý sa rieši v poslednej dobe, ale pred 2 rokmi takisto sa riešil podobný problém, personálny problém, teda podotýkam, a to bolo prepustenie šéfredaktorských bývalých, alebo teda Gemerských zvestí a Gemery Hirlab. Možno, že táto pani sa na prvý pohľad cíti teraz ukrivdená a určitým spôsobom poškodená. Čo tomu predchádzalo, že došlo skutočne k tomu rozviazaniu pracovného pomeru s pani šéfredaktorkou? Pán redaktor, je to jedna z tých anonymných písateľiek. To si dovolím otvorene povedať aj tu pred kamerami televízie Lokál. Aj s jej priateľom vypisujú. To sú väčšinou ľudia, ktorí teda 80% nikoho a vypisujú blúdy na vedenie miesta v prvom rade na moju osobu. Pán redaktor, takže nalejme si čistého vína. V roku 2010 Mestské zastupiteľstvo prijalo uznesenie, kde v tom uznesení sa hovorí, vyzývajú primátora pána Cifruša o okamžité skončenie pracovného pomeru s touto šéfredaktorkou. S pani Kanálovou však každý vieme, o čo vlastne ide. Na základe uznesenia poslancov Mestského zastupiteľstva pán primátor Cifruš ju prepustil. Ja keď som nastúpil do funkcie primátora mesta, ja som urobil najväčšiu chybu vo svojom živote, že som ju 1.2.2011 prijal do funkcie šéfredaktorky Gemerských zvestí. Čo sa asi stalo? Stalo sa to, že po 2 rokoch poslanecký klub, v prvom rade Smer sociálna demokracia, rozhodli uznesením, že pozastavujú vydávanie Gemerských zvestí a Gemery Hirlab v meste Rimavská Sobota. Rešpektoval som to a tým pádom ja mal som nasledovať okamžité prepustenie vzhľadom k tomu, že zrušili jej funkciu. Takže problém bol čo? Ja som prijal 5 telesne postihnutých ľudí z aktivačných prác na kamerový systém na mestskú políciu. To znamená, 5 ľudia telesne postihnutí boli platení z úradu práce a potreboval by som ich, aby som uvoľnil mestských policajtov do priameho výkonu služby v meste Rimavská Sobota. Teraz bol problém. Viete, aký bol zákon? Že ak 6 mesiacov pred a po prepustíte, tak v tom prípade nemôžete dostať finančné prostriedky práve na telesne postihnuté osoby. A teraz som bol v dileme. Nevedel som, ako to vyriešiť. Ak prepustím pani Kanálovú, nakoľko zrušili poslanci Gemerské zvesti a vydávanie Gemery Hirlab, tak v tom prípade by som plat od úradu práce pre tých 5 telesne postihnutých nedostal. Ekonomicky sme to prepočítali s pani ekonómkou. Vo vedení mesta Rimavskej Soboty rozhodli sme, že nemôžeme ju prepustiť, lebo ak prepustíme týchto ľudí, nemôžeme prijať. Tak sme sa rozhodli tak, že urobíme z nej nejakú pracovný súd. Pán redaktor, možno, že sa to niekomu nebude zdať. Tá žena 2 roky, a to si dovolím otvorene povedať, neviem, za čo bola prat. Ale nemohol som ju prepustiť, pretože musel som v podstate získavať finančné prostriedky práve na tých telesne postihnutých. No a teraz čo sa stalo? Stalo sa to, druhé kolo volieb, noví poslanci, rozhodli sme sa, že budeme vydávať nové Gemerské zvesti, maďarské a slovenské. Dal som jej šancu. Pani Kanálová, budete šéfredaktorkou týchto Gemerských zvestí. Kategoricky odmietla, nepodpísala pracovnú náplň i po 2., 3. výzve, tak som povedal dosť, pani Zlatá, tak u mňa robiť nebudete. Bola prepustená. A teraz, čo robí? Nerobí nič, anonymne uráža jednak mňa ako aj vedenia mesta Rimavská Sobota. Opakujem sa, na 80% píše to so svojím priateľom, ktorý v podstate takisto anonymne uráža a vypisuje. Toto je rozhodnutie v podstate, alebo toto je stanovisko moje k tejto osobe. Pán primátor, čaká nás ešte viacero otázok, ktoré bude potrebné zodpovedať tejto diskusii, ale poprosil by som vás kúsok stručnejšie, aby sme sa do nejakého časového limitu zmestili. Prejdime k ďalším tým komentárom, ktoré boli zverejnené a síce týkajúce sa viac menej rozvoja rekreačnej oblasti Zelená voda Kurinec, a to bolo viackrát tam napísané, že mesto ako také
dostalo nejaké pokuty, čo sa týka obstarávania vláčika a takisto aj čo sa týka čerpania vody z geotermálneho vrtu a pokuty od hygieny. Čo je na tom pravdy, pán primátor? Pozrite sa, nejaké pokuty sme dostali 300-400 eur, pretože príklad vám poviem. Občania, to bolo v roku 2012, občania Rimavskej Soboty a Širokej Ďaleka chceli, aby som otvoril bazény. Viete, bola nádherné počasie, 1. maja bolo nádherné počasie. Jasné, hygiena mala nejaké pripomienky, že treba urobiť rozbor vody až potom otvoriť. No keby som bol urobiť rozbor vody, to trvá 10 dní, tak automaticky už je po lete, teda po dobrom čase. Takže áno, vtedy som ja rozhodol, že otvoríme ten Kurinec a vtedy nám dali tých 300 alebo 400, si už nepamätám presne. Jasné. Boli isté takéto možnosti alebo pripomienky zo strany hygieny. My sme to vyplatili, pán redaktor, ale teraz uvažujeme na jednu vecou. My máme v podstate príjem rekreačnej oblasti Kurinec, zelená voda 170 a 180 tisíc eur ročne. Uvažujte, ak my zaplatíme 300-400 eur za to, aby teda ľudia sa mohli kúpať predtým, aby ako hygiena dám za súhlas, tak ja mám taký pocit, že ničoho sme sa takého nedopustili. Zdravo to zvládneme za tú pokutu, ale ľuďom sme vyšli v ústretí. Čo sa týka toho vláčika, pán redaktor, viete veľmi dobre, že ja už dávno som uvažoval nad tým, že tento vláčik zakúpime pre rekreačnú oblasť Kurinec Rimavská Sobota. Viete veľmi dobre, že v podstate aj sme zakúpili. Prvýkrát, keď som uvidel tento vláčik v Bratislave, to je vláčik pre šporáče, ktorý som povedal, tento vláčik mesto Rimavská Sobota musí mať. Áno, dohodli sme sa vo vedení. Predložil som materiál na kúpu vláčika do mestského zastupiteľstva. Mestské zastupiteľstvo schválilo, uznesenie môžeme kúpiť. Ja som našiel na internetovej stránke, pre vašu informáciu, vláčik pre šporáčik stojí až 300 000 eur aj s tými vozňami. Ja som našiel vláčik za 60 000 eur v Maďarsku. Nakoniec, keď sme vycestovali s pánom riaditeľom Bartom, tak sme dokázali presvedčiť majiteľa, že nám spustil 10 000 eur. So súhlasom poslaneckého zboru na základe uznesenia tento vláčik zakúpili. Pán redaktor, urobili sme radosť tisíckam našich detí, starcom, ľuďom, ktorí v podstate radi chodia na ten Kurinec. Žiadajú starostovia, primátori tento vláčik, posielame v rámci celého okresu. A samozrejme vec teda, čo urobili. Tie anonymy, čo začali písať, dovolím si povedať, boli to zase práve naši ľudia. Od inšpekcie, polície, prokuratúru, generálne prokuratúru, vypisovali blúdy a tak ďalej. Áno, je pravdou, že sme dostali, myslím, 1500 eur alebo 2500 eur pokuty. Pán redaktor, ja som to už riešil tak, pretože neoprávnene nám dali pokutu. Ten vláčik, áno, bol tu síce prvý týždeň, ako poslanci schválili uznesenie, ale nebolo to zakúpené, to bolo iba prepožičané práve od tejto firmy do doby, kým som to nemohol legálne kúpiť. Prečo som tak rozhodol? Za to som tak rozhodol, lebo tento vláčik chceli odkúpiť do Popradu a som povedal, nie, tento vláčik pôjde do Rimavskej Soboty. Takže uzavreli sme zmluvu, na základe ktorej ten vláčik tuto jazdil tie 2 mesiace, kým sme verejnú obchodnú súťaž nevykonali. Vykonala to pani Muráriková. Ja si dovolím povedať, ničoho sme sa nedopustili. Budem to riešiť súdnou cestou a dovolím si povedať, že tú pokutu uhráme. Pán primátor, teraz si dovolím citovať jeden z komentárov, ktorý bol zverejnený na internete. Prečo mesto za 6 rokov vášho vládnutia k nám neprišiel ani jeden jediný investor a dokonca jeden investor z Núšte odišiel? Údajne sa vyjadril tak, že s vami sa rokovať nedá. Prečo teda tí investori neprichádzajú a prečo tento dokonca odišiel? No takto, samozrejme, že on to prikreslí, tieto jeho pripomienky, ale jedná sa o Versace. Versace to je firma, to je poľská firma, ktorá odišla do Hnúšte. Rokoval som s touto firmou, situácia bola aká. Oni mali v podstate závod alebo výrobňu v bývalom Rise. Riso nepatrí pod kontrolou mesta Rimavskej Soboty, to Riso má pod kontrolou istá česká firma, ktorá sa nevedela dohodnúť s nimi na nájme. Ja som hľadal, zháňali sme v rámci mesta Rimavskej Soboty priestory, no bohužiaľ sme nenašli, oni sa dohodli s Núšťou, našli tam priestory a odsťahovali sa, odišli. No ale teraz sa vás pýtam, ja za to môžem, že teda tá firma nenašla spoločnú rez práve s tou českou firmou, pretože dvíhali ich do nebies nájom, takže odišli. A čo sa týka tých investorov, no tí investori, pán redaktor, nejak akože moc neprichádzajú ani do Lučenca, ani do Tornale, ani do Hnúšte. Tí investori bohužiaľ stagnujú. Prečo? Viete veľmi dobre R2. Viete veľmi dobre, minule sme o tom hovorili, že R2, štátna cesta 2. triedy, čo má pod kontrolou štát,
mala byť vybudovaná do roku 2012. O to sme minule hovorili. Dneska je situácia taká, že len do roku 2019 má byť hotová projektová dokumentácia. Lenže ďalší problém je. Viete veľmi dobre, ako sa vyjadril pán exminister Počiatek, že R2 bude dobudovaná v roku 2040. No ja sa bojím jednej veci, že asi ten pán exminister Počiatek bude mať pravdu. A tu je ten najväčší problém, že investori nechodia, pretože nemáme vybudovanú infraštruktúru. Teraz, ak ste registrovali v správach, pán novopečený pán minister za Most Híd, pán Eršek, pozastavil dobudovanie D1 smerom na východ ku Prešovu, pozastavil budovanie R2, ani slovo sa o R2 nehovorí, hovorí sa o R7 a R4. To znamená smerom na Dunajskú stredu a okolo Bratislavy. Prosím, Bratislavu chápem, ale ak dobudujú R7, tak tým pádom, ak Maďari dobudujú Miško z Košice, tak tým pádom budeme úplne vymretý národ, to znamená Gemer Malohon. Tak tu je ten najväčší problém. A ak niekto hovorí, že investori, pán redaktor, primátor mesta Rimavskej Soboty, alebo žiadny primátor nemá čarovný prútik, ktorým by zamával, aby investor sem išiel. Mám taký pocit, na tomto majú spolupracovať v prvom rade vysunutá ruka vlády Slovenskej republiky, to znamená prednosta okresného úradu. Túto otázku by ste aj nemohli dať. Teda čo urobí preto? On je síce ešte nový, ale čo urobil bývalý prednosta. To znamená, že tu musíme všetci spolupracovať. Pýtam sa, čo urobila vládna politická strana Smer, koľko investorov nasmeroval do Rimavskej Soboty. To sú otázky aj na nich, nielen na primátora Rimavskej Soboty. Taká chudoba je, jak v Rimavskej Sobote, v Tornali, aj v Lučenci, aj v Poltári, aj v Núšti. Ako som povedal v úvode, pán redaktor, ľudia z Tornale chodia za hranice Slovenskej republiky. A vieme veľmi dobre, 730 000 ľudí v rámci celej Slovenskej republiky žije na hranici biedy. Vyše 300 000 je za hranicami Slovenskej republiky. A tu je problém, to znamená, že treba to riešiť vlastnými silami a prostriedkami a nie takouto formou, ako to momentálne ľudia riešia. Prizná sa pán primátor, že dobudovanie R2 je len jeden z problémov, ktorým vlastne stojí v ceste investorom, ktorí by mohli sa etablovať tu, konkrétne aj v okolí Rimavskej Soboty a konkrétne aj tu v meste Rimavská Sobota. Ale ja som dosť veľkým pesimistom, pán primátor, keby sem aj nejaký veľký investor prišiel. Nájdeme dostatok ľudí, ktorí by dokázali tomuto investorovi ponúknuť skutočne kvalitnú pracovnú silu? Musím sa pridať k vašim slovám, jednoznačne súhlasím s týmto stanoviskom. Ak by teraz momentálne vláda alebo ktorákoľvek organizácia, niektoré ministerstvo povedalo, že áno, Rimavská Sobota, posielame vám firmu, ktorá zamestná 400 ľudí, pán redaktor, ja vám teraz hovorím, mali by sme obrovský problém s tými zamestnancami. Ale vieme veľmi dobre, máme tu akčný program rozvoju okresu Rimavská Sobota. Národná rada, vláda rozhodla. Však mali sme tu vysunuté zasadnutie vlády Slovenskej republiky. Pán redaktor, ale bohužiaľ, ako som to aj minule na tom našom sedení povedal, nemám taký pocit, že tento akčný program rozvoju okresu Rimavská Sobota, že by nášmu okresu pomohlo. Tie dediny, to som vymenoval, Valická dolina, smerom z Rimavskej Seči na Bátku, Belín, Sútor a tie ďalšie dediny, Rimavská Seč, či akčný program nič nepomôže. Tie dediny teraz momentálne sa trápia. Pán redaktor, nože skúste sa zamyslieť, alebo občania nech sa zamyslia, koľko z tisícov eur posielame do jednotlivých obcí. 160 000 ide mesačne do obce Sútor. Do Rimavskej Seči vyšte 200 000 eur. A takto by sme mohli jednotlivé obce menovať. A pýtam sa, ako to chcú vyriešiť. Ja som navrhol pánovi splnomocnencovi vlády aj pánovi Chudobovi, páni, riešme to takto. Jednotlivé obce majú 3 až 4 až 5 tisíc hektárov pôdy. Uvažujme, my im dávame každému poľnohospodárovi tých 250 eur za hektár. Ale čo to pomôže pre tú obec? Uvažujeme konkrétne. V tej obci, napríklad zoberme obec Sútor. Je tam cirka 400 pracovných tých ľudí. Ja dovolím si povedať, tí ľudia by pracovali, nedajú im robotu. Ten poľnohospodár príde na jar, zorie tú pôdu, zaseje pôdu, zožne tú pôdu a tí občania ostávajú a budú brať štátne dotácie zo strany štátu. Nič nevyriešime. A preto som hovoril, jednoznačne, ak sa nezmení ekonomická politika štátu, jednoznačne tento problém nevyriešime. Pretože ak my tu vytvoríme 200 zamestnaní v rámci mesta Rimavskej Soboty, tie dediny budú hladové doliny ďalej. Nič im nepomôžeme. A za to hovorím, jedine za pomoci poľnohospodárstva to vyriešime. Ináč sa to zrejme asi nebude dať. Uvidíme, aká bude situácia, ako bude postupovať ďalej vláda Slovenskej republiky. Ale my, investorov, nečakajme, robme si sami svoju politiku ekonomickú.
Dobre, pán primátor, tejto téme, ktorá bude nasledovať, sme sa už tak okrajov dotkli, keď bola tu prítomná pani inžinierka Muráriková. A zase si dovolím citovať jeden z týchto komentárov. Nie ste schopní dať vyjadrenie k tomu, prečo zaťažujete mesto stále novými úvermi, ktoré budú platiť ešte aj naše deti. No vidíte, to sú zase tie blúdne názory toho písateľa, pána Železného a pani Masierky. To sú oni. To, samozrejme, ja tiež používam niky ten známe, tak ako oni pod týmito nikmi pracujú. Pán redaktor, ja som to v úvode povedal, koľko sme mali miliónov eur úveru a nezaplatených faktúr, keď som nastúpil. Mali sme 6,5 milióna eur. Dneska máme zaťaženosť 4,5 milióna eur. A teraz vieme všetci veľmi dobre. Toto hraničí s trestným činom ohovárania, pretože, pán redaktor, nie primátor bere úver. Pozor, to si treba občanom povedať. Jednoznačne treba povedať toľko, že každý jeden úver odsúhlasujú poslanci mestského zastupiteľstva. Takže ak mi odsúhlasili 680 000 eur na asfaltovanie ulic a chodníkov v meste Rimavská Sobota, to je súhlas poslaneckého zboru, to znamená štatutára a samozrejme volených občanov mesta Rimavskej Soboty. Takže nie Šimko zaťažuje, to sú tie blúdne názory. My spoločnými silami sa rozhodneme, či jeden klub, či druhý klub. Viete veľmi dobre, však ste to natáčali, bolo to na medziposchodí, na meste, jednomyselne poslanecký zbor odsúhlasil úver. Ak by mi to neboli odsúhlasili, ja nemôžem zobrať ani cent úveru. Takže to je to balamotenie a v podstate zavádzanie občanov, že teda primátor bere, nie, primátor nebere úver. To znamená, berem úver, podpisujem a na základe uznesenia mestského zastupiteľstva. Takže toto je tá falošná, nekorektná, neférová politika zo strany. Vidíte, nepríde semka. Hanbí sa mi to povedať do očí, lebo by som vytrel kocúra. A to je ten problém. To je ten najväčší problém. Ale možno, že keby som pani Masierko nebolo v mesiaci február minule prepustil, tak by som nemal tento problém. Takže rípu. Je pravda, čo hovoríte, ale na druhej strane zase musím povedať, že neobjavil sa ani jeden komentár, kde by bolo podotknuté, alebo vytknuté vám teda, že nejaký úver sa zobral neúčelne. Tak to je zase na vašu obranu, pán primátor. Pán redaktor, zoberme takto. Však preboha, my sme čo zobrali úver? Áno, zobrali sme len na asfaltovanie, pritom sme znížili o 2 milióny eur. Takže ak mi tam vypisuje, že zaťažujem mesto Rimavskú Sobotu a zaťažujem budúcu generáciu, však to sú blúdne názory. My práve i napriek tomu, že sme zobrali úver, my sme poklesli úverovom zaťažením o 2 milióny eur. Však to sú holé fakty. Však to všetko odsúhlasujú poslanci mestského zastupiteľstva. Takže ja zopakujem sa, v živote si, alebo nemôžem si dovoliť ani cent úveru zobrať bez uznesenia poslancov mestského zastupiteľstva. To je v podstate súlad všetkých poslancov a to, čo som vám naznačil, jednomyselne ten úver v jednom, druhom a treťom prípade bol prijatý. Poďme k ďalšiemu problému, alebo problému podľa niektorých písateľov, teda, a to je problém Rimavsko-Sobotskej nemocnice, ktorej, ako sa zdá, podarilo sa konečne zdárne vyriešiť a pavilón B by sa mal už čoskoro začať dostavovať. Vieme, že sa pripravuje zmluva o predaji. Písateľ vám vyčíta, že napriek tomu, že máte veľmi dobre, teda až nadštandardné vzťahy s pánom županom Marianom Kotlebom, napriek tomu, že on údajne, alebo teda blokoval dohodu medzi BBSK a teda Svetom zdravia ako potenciálnym záujemcom o kúpu a dostavbu tohto pavilónu. Pán redaktor, musím sa zasmiať nad tým nikom, pretože to sú zase blúdne názory. Ja to rešpektujem, však vyčerpáte z tej stránky, internetovej stránky. Nože kus rozoberme, aby aj občania mesta Rimavskej Soboty mali v tom prehľad. V mesiaci február tohoto roku Svet zdravia, nemocnica Rimavská Sobota, teda Penta, podala návrh VUC BBSK, že odkúplia pavilóny B v Rimavskej Sobote aj v Žiari nad Hronom po 250 000 eur. To znamená komplet za 500 000 eur. No ja, keď som sa dozvedel o tejto ponuke, som sa usmial, pretože uvažujeme pavilón B za 250 000 eur, tak to je strašne málo. Samozrejme vec, ja som to prejednával aj s pánom Kotlebom. Pán Kotleba sa teda usmial, že za takú sumu v žiadnom prípade neprichádza v úvahu. Pán redaktor, treba aj to povedať, do pavilónu B v Rimavskej Sobote sa preinvestovalo v rokoch 2000 až do roku 2001 až 580 miliónov československých korún. Dobre počujete. 580 miliónov československých korún a Penta nám ponúkla 250 000 eur. To znamená, koľko to je? 7,5 miliónov. To je smiešné.
Jasné, že Kotleba sa s touto situáciou vôbec nechce zaoberať a v podstate konali jeho ďalší zamestnanci. Až keď ma oslovil pán generálny riaditeľ Lopatka, to je generálny riaditeľ v podstate, čo sa týka Penty, čo má pod kontrolou zdravotníctvo, vtedy som sa nakontaktoval na pána predsedu, vybavil som stretnutie. Na tom stretnutí som bol ja, bol tam pán Kotleba, bol tam pán generálny riaditeľ pán Lopatka za svet zdravie a bol tam riaditeľ úradu, pán Uhrík. Tam na tom stretnutí sme sa dohodli, že v poriadku, že teda vyhotoví sa znalecký posudok a v zmysle znaleckého posudok sa bude predávať pavilón B, či v Rimavskej Sobote v Žiari nad Hronom. Nakoniec pri ďalšom stretnutí pán Kotleba s pánom Lopatkom si podali ruky, že áno, po 725 000 Rimavská Sobota, pavilón B, 725 000 eur v Žiari nad Hronom. Podali si ruky. Lenže naši niektorí poslanci VUC BBSK už rozbehli petičnú akciu a žiadali to, že aby pán Kotleba podpísal predaj nemocník za sumu 1 030 000 eur. Pán redaktor, čoho sa dopustil ten Kotleba? Ten Kotleba uhral do pokladne Banskobystrického samosprávneho kraja o 430 000 eur viac, ako odsúhlasili poslanci VUC BBSK. Viete veľmi dobre, bol to pán poslanec Juhás, ktorý predložil návrh na prelomenie veta predsedu VUC na 1 030 000 eur. Áno, nakoniec bol tvrdý politický zápas, bolo to na výjazdovom zasadnutí v Lovinovaní, kde som jednoznačne ostro vystúpil. Páni, nebláznite, keď nám núkajú 1 450 000, zrejme to nepredáme za 1 030 000. Nakoniec nemali iné východisko, svoj poslanecký návrh stiahol z rokovania. Nakoniec som ja, pán Rigo, pán Augst, samozrejme aj pán poslanec zo Žiaru nad Hronom, pán Kukolík, sme podali poslanecký návrh na 1 450 000 eur. Až na jednu poslankyňu jednomyslne tento návrh prešiel. A výsledok je aký? Je taký, že vďaka pánovi predsedovi Kotlebe, ktorý nepodpísal uznesenie poslancov VUC, ktorí to chceli predať za 1 030 000 eur, tak získali sme o 430 000 eur viac do pokladne VUC. Uhrali sme v ďalšom uznesení aj to, že tých 430 000 použijeme na rozvoj, na obnovu nemocnice v Rimavskej Sobote. Takže ak to napádajú, toto je holá skutočnosť, toto je pravda, Kotleba v danom prípade uhral pre Banskobystrický samosprávny kraj o 430 000 eur viac. Ale, pán redaktor, nože uvažujme. Nemocnice a polikliniky, to bola nezisková organizácia. Rimavská Sobota. Na základe rozhodnutia v roku 2005 poslancov VUC BBSK platili za nemocnicu ročne 50 000 eur. Dobre počujete, 50 000 za taký obrovský objekt. Vo zvolenie na základe verejnej obchodnej súťaže česká firma platí 500 000 ročne. Tak tu je ten háčik zakopaný. Nechcel som už do toho rýpať, ale sa mi to nejak nepozdáva. Takže toto je holá skutočnosť ohľadne tej nemocnice. Takže čo tam vypisuje blúdy na internetovej stránke, mňa to nezaujíma, toto je pravda. Na záver tohto rozhovoru, pán primátor, viac menej taká osobná otázka, ktorá vyplynula práve z tejto internetovej diskusie, a tá sa týka pozemkov, ktoré užívate v rekreačnej oblasti Zelená voda Kurinec. Dokonca tu Nik píše, že ste si ho dokonca oplotili. A aký nájom platí vaša spoločnosť za tento pozemok? Očakával som aj túto otázku. Pán redaktor, mám tu nájomnú zmluvu, ktorú vám môžem dať. Táto nájomná zmluva ešte bola uzavretá v roku 2011 medzi mestom Rimavská Sobota a firmou Štýl, spoločnosť SRO. Pán redaktor, na základe tejto nájomnej zmluvy mysle všeobecne záväzného nariadenia mesta Rimavská Sobota firma platí. Takže ja som neoplotil nič. To nie je fyzická osoba, ja ako Jozef Šimko nič som neoplotil. V podstate na základe nájomnej zmluvy, tak ako ostatné firmy, ktoré si požiadajú, momentálne tam sa v podstate je stanovisko. Viete, veľmi dobre staviame ten bazén. Ale pán redaktor, tu sú financie, ktoré sú vyplatené do pokladne mesta Rimavská Sobota. Bolo to platené ešte v roku 2015. Vyplatilo sa aj za tento rok. To znamená, že do konca tohoto roku komplet posledný cent, ja vám to môžem dať, nech sa páči, je všetko vyplatené. Takže to sú zase by som povedal, skryté anonymy. To znamená, to sú tie anonymy, o ktorých môžeme povedať, že je to pán Železný a pani Maserka, ktorí vypisujú pod rôznymi značkami. Pán redaktor, teraz si dovolím otvorene povedať, že to píšu dvaja ľudia. A to sú oni, ale ja jednu vec poviem, ja už som našiel isté by som povedal, pripomienky, že naplnili skutkovú podstatu trestného činu ohovárania.
Takže, pán redaktor, tu raz momentálne prehlasujem, že áno, podávam jednak na nich, jednak na stránku internetovú trestné oznámenie pre paravrak, to znamená, že ohovárania voči mojej osobe. Pretože toto nech si chlapci nedovolujú. Pretože to sú blúdne vyhlásenia, mesto sa darí, všetko riešime, spokojnosť obyvateľov mesta Rimavskej Soboty, oni to anulujú všetko. Takže za to hovorím, aby vedeli, tu, aby si sa dozvedeli z televízie, jednoznačne podávam zatiaľ na tie niky anonymných nikov trestné oznámenie. Dobre, pán primátor, táto diskusia pomaly sa blíži ku koncu, diskutujeme viacej ako hodinu. Dúfam, že teda aj tí ľudia, ktorí sa nechceli ukázať tu pred kamerami, alebo teda aj z očí v oči vám predložiť svoje otázky. Možno je to dané aj tým, pán primátor, že mladá demokracia na Slovensku, ktorá má len 20 rokov, ešte nedozrela na to, aby títo ľudia nejakým spôsobom dokázali otvorene a bez nejakého strachu a nadsázky položiť otázky, dajme tomu ako teraz počas volebnej kampane, či už Clintonovej alebo Trumpovi, bežní ľudia dovolili si klásť otázky, ktoré boli aj horúce. V tomto prípade preniesli túto zodpovednosť, alebo sme si ju privlastnili kúsok a my. Som veľmi rád, že ste teda sa rozhodli odpovedať na tieto otázky, hoci boli určite nepríjemnejšie ako procedúra, ktorú sme absolvovali tesne pred začiatkom tohto vysielania, keď ste prijali na radnici majstra sveta Tibora Figeja. Áno, pán redaktor, jednoznačne si dovolím povedať, že sú to bezcharakterní ľudia. Však viete veľmi dobre, aký cirkus. Znevažujú prácu nielen moju, vedenie mesta, nevažujú prácu mestskej polície, nevažujú plavčíkov, nevažujú pracovníkov technických služieb. Pamätáte sa na ten cirkus, čo vyvolali v lanejšieho roku, čo sa týka rekreačnej oblasti Kulín zelená voda, že ľudia tam sykajú do vody. Pán redaktor, nože mi nájdete jeden bazén, keď to detsko sa nevyciká. Pošpinili komplet celú rekreačnú oblasť Kulín zelená voda. Už teraz o rok na to už to vychvaluje. Takže za to hovorím, sú to bezcharakterní ľudia, ktorí sa boja prísť, keď vaše kamery a povedať si konkrétne do očí primátora mesta Rimavského, toto robí zle. Pán redaktor, nech je to ktokoľvek. Pokiaľ mi vytkne a vidím, že má pravdu, ja nemám s tým problém, zmením svoj názor, ideme podľa názoru, ktorý bude prospešný pre obyvateľov mesta Rimavskej Soboty. Takže len toľko. Keby tu neboli kamery televízie Lokal, určite by som sa drzejšie vyjadril. Sú to bezcharakterní ľudia, ktorí patria na smetisko politických dejín. Pán redaktor, naznačili ste, áno, samozrejme. Som veľmi rád, že dneska som mohol prijať na radnici sobačných priestorov nášho krásneho mesta Tibora Figeja, ktorý dokázal jeden fantastický výsledok. Tak on v istej disciplíne, Čambara, ktorá sa volá, on dokázal stať majstrom sveta. Ja som fakt prekvapený, že tento mladý muž, ktorý má necelých 35 rokov, urobil nám také dobré meno pre mesto Rimavskú Sobotu. A ja som hrdý na to, že dneska som ho mohol prijať a skrátka dať mu tú úctu a poctu, čo si zaslúži jeden majster sveta. Ja furt hovorím jednu myšlienku, že tento človek z Rimavsko-Sobotského okresu, jeho korene pochádzajú z obce Sútor, však s jeho otcom som v podstate chodil do základnej školy, spolu sme sedeli v lavici, že tento človek z maličkej obce, už je teraz obyvateľ mesta Rimavskej Soboty, dokázal takýto fantastický výsledok pre naše mesto zviditeľniť nie len mesto Rimavskú Sobotu, dovolím si povedať, že zviditeľní celú Slovenskú republiku. Tak ako Sagan zviditeľňuje Žilinu a Slovensko, tento človek, ktorý sa volá Tibor Figej, zviditeľňuje Rimavskú Sobotu a Slovensko. Patrí mu úplne vďaka a uznanie nie len zo strany mojej ako primátora mesta Rimavskej Soboty, ale dovolím si povedať zo strany všetkých obyvateľov mesta Rimavskej Soboty. Dobre, pán primátor, veľmi pekne vám ďakujem aj za toto prijatie, aj za Tibora Figeja, aj za reakcie, ktorými ste sa snažili teda ozrejmiť väčšine obyvateľov Rimavskej Soboty tie komentáre, ktoré odznievajú na tých internetových stránkach. Dúfam, že ste dostatočne teda týmto ľuďom odpovedali a keď nie, tak budú mať ďalšiu možnosť znovu v našom štúdiu k týmto jednotlivým témam diskutovať. Pán redaktor, prepáčte, títo ľudia sem v živote si nesadnú, lebo oni sú si vedomí toho, že klamú, zavádzajú a snažia sa anulovať, eliminovať výsledky, ktoré dosahuje mesto Rimavská Sobota za posledných 6 rokov. Sú to bezcharakterní ľudia, ktorí dokážu len ako vož pod chrastou hrípať a vystrkávať oči. Tu nepríde ani jeden. To vám tu presahám, tu nepríde ani jeden. Sú to skutočne bezcharakterní ľudia. Dobre, pán primátor, ďakujem pekne za vašu návštevu v štúdiu aj za vaše reakcie a teším sa na stretnutie
niekedy na budúce, možno pri príjemnejších témach, ktoré budeme prerokúvať aj tu pred kamerami televízie a lokál. Pán redaktor, to sú bežné témy. Ja som rád, že ste mi dali tieto otázky. Som pripravený na akúkoľvek otázku, či zo strany vás ako redaktora, či zo strany občanov mesta. A teším sa aj na to, že teda ak bude priame vysielanie najbližšie, že dajú mi otázku. Ja nemám s tým problém, že by som sa nevedel k tomu vyjadriť. Takže teším sa na to a želám vašej televízie veľa úspechov, veľa zdaru. Ďakujem pekne, pán primátor. A vážení diváci, vám takisto ďakujem za pozornosť a stretneme sa niekedy o 2 týždne, keď by sme už konečne mohli privítať pred týmito kamerami aj spomínaných predsedov 2 poslaneckých klubov Rimavsko-Sobotského mestského zastupiteľstva. Zatiaľ dovidenia. Ďakujem ešte raz za pozornosť. Dovidenia.